Vítame medzi nami aj Patru Bene, ahoj. My sme ťa uviedli ako introvertku, ktorá istým spôsobom ovládla YouTube slovensky. Istým spôsobom, hej, nezveličujeme nič. Chcel som povedať, že ľudia možno tomu nerozumejú. A ja ti veľmi dobre rozumiem. Ja som takisto introvert a vidíš, čo teraz robím. Ale prečo práve táto cesta u teba? No, to asi nikto nevie, prečo práve táto cesta. Ono, keď niekto začne robiť niečo ako hobby a prejde to do práce, tak si myslím, že to je veľký dar v dnešnej dobe, hej, čiže ja to vnímam ako poctu a vďaku, ale ak sa ma niekto spýta, že prečo, tak sa tiež pýtam prečo, prečo ja. A čo by si niekedy akože menila, keď hovoríš, že aj ty sa pýtaš prečo? Ani nie, ale skôr ja som pracovala ako strihač svadieb a ono to prešlo tak prirodzene do tejto práce. A keďže sa to ľuďom páčilo, tak som tam, kde som, vďaka ľuďom, takže... No, treba povedať, že ty si iná youtuberka. Dnes sa týmto ľuďom hovorí, že sú influenceri. Je to taký zvláštny výraz. Ale áno, ľudia, ktorých sleduje veľa ľudí, tak istým spôsobom ovplyvňujú, hej? Tak. Tých ľudí, ktorí ich sledujú. Takže to robíš aj ty, len ty si taká iná. Lebo pri ženách je skôr človek zvyknutý, že ponúkajú rôzne také módne fotografie a videá. Radia ostatným ženám, ako sa líčiť a tak. Ale ty si tak nasmerovaná. Viac menej vtipnejšie, si proste iná. Taký chlapčenský typ. Ja som chlapčenský typ dievčatia, čiže ja som chodila aj s chalanmi von, ktorí sa nelíčili. Keď sa neviem líčiť, našťastie. Keď sa neviem líčiť, tak prečo by som mala niekomu radiť, ako sa líčiť? Čiže ja som skôr ten typ človeka, ktorý prezentuje sám seba taký, aký je. Nemám problém sa odfotiť alebo natočiť nenamalovaná v pyžame. Ukázať neporiadok v izbe. A to je ľuďom sympatické. Inak. Je to sympatické, že možno práve preto. Áno, áno, tá otvorenosť tvoja je až taká zvláštna, by som povedal, v dnešnom svete. Pozor, nemyslíš si nič zlé. Áno, naozaj v dobrom, pretože dnes niečo ako otvorenosť sa jednoducho... Ľudia sa snažia hrať na niečo iné, bohužiaľ, že keď teda vedia, že ten človek ich v realite nestretne, tak si vytvárajú takého avatara na sociálnych sieťach s lepším charakterom. Ale som si povedala, že prečo mám byť lepší človek na internete, keď ním nie som súkromý, takže sa snažím nejak to, že prezentovať samu seba. A ty veľmi, veľmi pekne aj ostatným ľuďom, ktorých je naozaj veľa. Ako musíme povedať, že toľko ľudí, koľko vás, mladých ľudí sleduje, to je niečo neuveriteľné, že čo vy dokážete získať za publikum. A ty im vysvetľuješ, ale aj také, ty ich učíš vlastne, že ako to chodí v takom v tomto svete. No, učím ich. A takisto veľmi otvorene. Teraz napríklad môžeme si povedať aj o tom nedávnom videu, kde si ty vysvetľovala o tom, že ako fungujú napríklad spolupráce vás, youtuberov, influencerov a podobne. S rôznymi firmami. Ty si sa stretla niekedy, lebo aj tam si spomínala, že niekedy tá firma nemusí sa zachovať úplne seriózne, tak stretla si sa ty aj s takýmto správaním? Bohužiaľ áno, a to musím povedať, že je veľká nevýhoda, pretože to potom spôsobí, že z čistej duše sa stane paranoidný človek, začne byť opatrný, začne byť taký, že ale neurobím nič zadarmo, lebo ma ďalšie využije, takže áno, mám bohužiaľ aj negatívne skúsenosti, ale tak nemôžem to nejak na sebe nechať pocítiť, lebo potom to ničí mňa. Mm-hmm. Takže... Pred týmto vstupom sme sa s tebou ešte rozprávali aj o tom, že ty si ten človek, ktorý si vyberá tie spolupráce, ktoré bude robiť a nebudeš robiť to, o čom nie si presvedčená, alebo nebudeš propagovať nejaký produkt, ktorý nepoužívaš, čo teda žiaľ mnohí tak robia za vidinou nejakého zárobku, proste propagujú všeličo, aj to, čo naozaj nepoužívajú a nie je súčasťou ich života. Je to len preto, aby si zarobili cez ten Instagram alebo YouTube. Tak to môžem povedať na začiatku, keď ma prvýkrát oslovili nejaké spolupráce, pre mňa to bola podsta, že ma vôbec niekto spoznal. Chcel do mňa akože nejakú službu. Čiže zo začiatku to bolo aj u mňa také, že aj keď som niečo nepotrebovala alebo niečo nepoužívala, tak to bolo pre mňa novinka. Ale časom, keď som vlastne naberala tie dosahy a vedela som, že čo poviem na internete, tak to si ľudia nejako zoberú, tak som si vlastne uvedomila, že ak náhodou niečo nekonzumujem alebo niečo nejak nepraktizujem, necvičím, tak nebudem robiť teda reklamu na fitness veci, hej. Nebudeš proste zavádzať ľudí. Áno, áno, áno. A ono neubližuje toto potom celému tomu vášmu svetu a tomu vášmu biznisu, keď, ako povedzme si na rovinu, a vy všetci viete, o kom hovoríme, že ľudia jednoducho, keď sa pozrieš na tých známych influencerov niektorých, tak majú jeden deň jeden produkt, druhý deň ďalší produkt, ktorý je vlastne konkurentný. Ja, či ste čítali nejaké moje vyjadrenia, presne toto je to, že som povedal, že príde mi hlúpe, aby človek mal každý týždeň iný obľúbený krém, ono to potom vlastne klesá, tá jeho dôveryhodnosť. A neviem, ako
akože ja čo mám všetko doma, tak to aj využívam, ale to spotrebujem a mám s tým skúsenosti. To nie je len okrem, to je zrazu, že ty vidíš nežné žienia, ktoré propaguje, teraz to poviem tak primitívne, šminky a zrazu ju vidíš s kladivom, ako hovorí, toto je to najlepšie kladivo. Aj veš? Také bolo? No, ako teraz som to preniesol do takej úplne dobre, že bizarnej dobre roviny, ale naozaj niekedy človek už nemôže veriť ani tomu, na občas čo sa pozerá. Občas sú také ponuky na spolupráce, kedy si poviem, že nie a presviečajú nás, čiže ono, bude človek taký, že sa nechá zlákať sumou, že ponúknú viac, alebo potom sú klienti, ktorí sú neodbitní, že idú a proste nutia nás a človek povie 10 krát nie a 11 krát, že mu je to blbe, takže dobre, daj pokoj. My sme to už úplne spomínali, že ty robíš a točíš aj rôzne vtipné videá. Napríklad nedávno si spravila taký pokus, že si 7 dní jedla len pizzu. Tak ako to dopadlo? No, na prekvapenie som schudla, 2 kila som schudla. Fakt? Nebolo to až také ťažké, keďže pizza je vždy nejaký iný základ, čiže som to vedela obmieniať. Jedine, čo bolo najhoršie, bolo to, keď som si chcela dať fakt, že čerstvé hrozno alebo niečo bolo vonku teplo a nemohla som. Išli sme grilovať, nemohla som, grilovala som si pizzu. Takže bol to super pokus a chcela som vlastne ukázať ľuďom, aké to je, keď niečo povieme, ale že by to bola realita, že čo by ste jedli do nekonečna, kebyže môžete jesť niečo. Ďaká ti, že robíš takéto veci. Vy to prosím nás nerobte doma, áno. Upozorňovala som, no, že a aj teraz, aj keď to dopadlo super a schudla 2 kg, tak vo vašom prípade to nemôže a nemusí vôbec dopadnúť super a nemusíte schudnúť, takže aby ste si to nezobrali teraz ako nejakú hlavnú vec. Miško, tvoj priateľ a zároveň aj manažer, vítaj medzi nami. Ahoj. Prosím ťa. Ahojte. Jedna vec ma máta, že aké je to mať priateľku, mať frajerku, na ktorú ti kúka 200 000 ľudí pravidelne a sleduje 200 000 ľudí. Lebo je to zábavné niekedy, hlavne v nákupných centrách, keď začnú naháňať a mávať jej. Naháňajú ťa? A potom ty, čo sa postavíš, odháňaš to, alebo robíš takú živú scénu? On so mnou uteká vždy. Čo ty ako manažer svojej priateľky v podstate máš na starosti? Veľa vecí. Ja to niekedy nerad volám, že manažer, ale skôr, že nie som niekto, kto jej pomáha s komunikáciou, lebo ide skôr o to, že tam, kde potrebuje pomôcť, jej pomôžem, ale nie je to o tom, ako tí filmoví manažeri, že teraz jej budem nútiť všetky tie spolupráce a tlačiť do niečoho, čo nechce. Čiže pomáha mi aj s komunikáciou, ale aj s fotením, s točením, lebo za tým častokrát aj tie fotky, čo tu vidíte, nemohla fotiť sama. Takže To je vlastne jeho práca. Čiže my keď sme spolu na dovolenku, tak mama tam pofotí a máme. Nevzniká tam niekedy, my sa to vždy pýtame, pokiaľ tu máme páriky, ktoré spolu trávia možno viac času, ako je zdravé. A vy teda nielen, že ste partneri, ale ešte aj pracujete spolu, hej, pretože robíš to, čo robíš a jeden aj druhý. Tak neleziete si niekedy už na nervy? Pri tom všetkom? My sme spolu 8 rokov, takže už sme tak na seba naladení, že už sme si zvykli, ale akože nemyslím si, že by sme si niekde išli na nervy. Práve, že ono sú to isté benefity, tým, že on ma najlepšie pozná a nechce na mne zarábať, lebo povedzme si, že peniaze sú v rodine, hej. Jasne. Čiže aký mám nejaký benefit, on ho má tiež. Čiže ja si myslím, že pre mňa to je veľká výhoda, lebo on vie za mňa, do čoho by som išla, čo používam, aká som. Čiže on vie veľakrát aj urobiť ten záver aj za mňa. Čiže je to pre mňa oveľa lepšie, ako by to bol cudný človek. Internet a sociálne siete prinášajú naozaj všeličo a prinášajú rôznych ľudí, aj takých, ktorí pre mňa je zvláštne, že niekto niekoho sleduje a hejtuje ho. Hej, že mu vypisuje rôzne škaredé veci, ako zle vyzeráš, ako neviem čo a tak ďalej. Však nesledujem človeka, ktorý mi nie je sympatický. Veľmi jednoduchá odpoveď. Čo ty ale hovoríš na takýchto hejterov? Dnes sa nazývajú títo nenávistníci hejteri. Mám taký istý názor, alebo skôr otázku, že prečo podporujú niekoho, koho nemajú radi a dávajú mu tie dosahy a tie reklamy mu klikajú. Sama neviem, prečo sa to deje. Je to otázka, možno je to o tom, že internet nemá hranice, ľudia tam strácajú slušnosť a to, čo by povedali na ulici, alebo nepovedali na ulici, tak to spravia na internete, lebo tam nie sú tie následky priamo. A je to lepšie vždy sa schovať za nejaký profil súkromný. A ľahko sa im súdi niekoho, kto ukazuje všetko ako človek, ktorý má všetko zablokované a nikto ani nevie, kto to, čo to je. Patra, ďakujeme ti za návštevu. Vám dvom spolu želáme veľa lásky hlavne. S ňou to pôjde potom všetko ľahšie. A samozrejme veľa spokojných followerov, sledovateľov a ešte väčšie množstvo zaujímavých videí. Ďakujem pekne.